Čaute ľudia, chcel by som vás pozdraviť u môjho prvého videa. Je z hry Metin 2.cz z Draxie. Mám tu nejaké veci, alebo začal som hrať. Takže dneska by som vám chcel ukázať novú výbavu. Tak tu je čepel z krevele 19 prúmka 20 diabol. Chcel by som to predať, keby môžete sa ozvať aj na Metine. Meno je KillerB8. Platové brnenie Tigra 1500 ZB, 10 obojručky, 6 meče, 3 odrazy, škoda toho odštepku. Toto by som chcel vymeniť za nešťastí alebo niečo také. Mám tu 2 aury z dropu, nejaké veci pre vara. Toto by som tiež chcel potom predať, keby som dosiahol 30 level. Chcel by som v mojom videi pozdraviť Naruta. A to je všetko asi. A dúfam, že sa vám video páčilo. Tak čaute.